Braško, dneska je piatok 13. Také veci sa dejú, že normálne mi je špatne z toho. Kuriérovi sa nedá platiť kartou. Musel som jak totálny žebrák utekať teraz mestom, preto vyzerám jak Harambe úplne, vieš. Lebo som musel ísť vyťahovať 3000 eur proste z bankomatu. Dneska budeme mať historicky prvý unboxing na Neron Airsoft. Máme tu dva balíky, jedným z nich je nová replika. Druhým balíkom sú súčiastky na túto repliku. Takže budeme najprv rozoberať ten menší balíček a potom si rozoberieme repliku. No a u Freška je taký problém, že si objednal rovnakú repliku, o ktorej ešte nevieme, čo to je. A namiesto takejto krabice dostal krabicu asi takúto, hej, a teraz vlastne tam riešia, že čo idú robiť. Ja som objednal posledný kus, ideme na to, takže toto je prvá krabica. Toto sú príslušenstvo, proste veci na tú repliku, ktorú máme tam v krabici. Čo to asi tak môže byť? Čo to asi tak je? Ideme na to. Otvoríme, rozrežeme to poradne. Teda, ideme na to. Takže máme tu. Toto je M120 Aimtop pružina AEG-čková. Toto není na tú repliku, ktorú mám tam. Toto je na moje krátke AK-čko, ktoré ste už mohli vidieť vo videách, pretože momentálne má len jeden žal a ja by som to chcel pušnúť na tých pod 1,5, pod tých 400 fps, takže toto neriešime. To vám nemôžem ukázať, pretože keď vám ukážem toto, tak vy budete hneď vedieť, že čo to je. Budete hneď vedieť, že čo to je, ale ja si to tam chcem. Sú to samozrejme zásobníky. BBčka, BLSky, 0,36, 45 dám bokom, pretože to sú tiež. To sa netýka tohto, tieto BBčka pôjdu do Dragunova, pretože už dochádza munícia. Pop-up valček, prítlak. Mám tu dvojbodový pásek. Maple Leaf makaronku, gumičku, ktorá pôjde do Dragunova. Z Dragunova pôjdu deli tam. Dva páry DIN konektorov. Máme tu hobab komoru, ktorá stáva celkom dosť peňazí. Max model, M4-ková. Čiže vy už by ste mohli trošku teraz vedieť, že aha, M4-ková hobab komora, už sa tá možnosť zužuje, čo to asi tak môže byť. Ale M4-ka to není. Toto je dvojnožka, Hevis, sklupná, 9 palcov, dlhšia ako tá, ktorú mám na Dragunove. A tu je Scope Theta Optic, značka, ktorú ja si myslím, že není o čom, čo sa týka ceny a kvality. Mám na Dragunove, som neskutočne spokojný, uvidíme, čo bude toto. Okay. Chcel som tam mať tieto rizlišky, pretože ako viete, tak potrebujeme niekde dať scope kameru. Dúfam, že sa to nebude byť s tou scope kamerou. Vyskúšam doma. Tu máme taký trošku close-up, že čo máme momentálne na stole. A chcem sa aj ospravedlniť za príšernú kvalitu zvuku a možno aj obrazu. Neronko si totiž to nehal kameru doma na nabíjačke. Piatok 13. čo ti poviem, na čo by nám bola? To je macega. Takže tuto máme, toto je hlavný žeb dnešného večera. Sima Platinum, teraz sme úplne že nahypení, vieš čo to bude? Hera, ne? Ach. Kamu, toto bude taký fail jak hovado, tu vôbec není žiadna. Tu nie je žiadna grafika, som myslel, že tam bude proste, že čo to je za kanu, vieš, alebo čo. Ste pripravení, Bráško, ste pripravení, pretože toto bude ďalšia epizóda nášho YouTube kanála. Boha, ďalší fail, aha. Takže znovu, ste pripravení, toto je úplne, že... OK, whatever, ukáž mi to, macušika. Súka, bliať. Chcel som proste niečo, ako mali vo filme, na život a na smrť. Neviem, či ste ten film videli. Flip-up sights. Samozrejme, že flip-up sights sú nám úplne k hovnu, lebo my tam namontujeme poriadnu optiku, vieš, proste poriadne nožičky, aby to malo aspoň dobrých 10 kg, pretože vtedy vieš, že si dobrý airsofter a toto by sa malo dať. Oh shit, okej. Okay.
som nevedel, že to takto vystreluje ten tlmič. To bude čistý chvíľ, toto video tam už to. A jak to tam má ísť teraz? Halo? Som retardovaný, neboj. Či už som to rozsajčil? Dopadne? Asi to už zostane tak? Na sivu. OK, never mind. OK. Sa neotvára, neviem prečo. Haló? OK. Čo to bolo za hiccup? Ešte raz. Možno treba byť na ňu tvrdý. Teraz by ma zaujímalo, že či tie zásobníky vôbec budú tam pasovať, pretože môže sa stať, že nebudú. Ak tam nebudú pasovať, tak sme pekne v sračkách. OK. Kliklo to tam. Riadný oný, demagor, vieš. OK, good, very good, I like it. Čo tu máme ďalej v tejto replike? Máme tu... Počuješ to? Máme tu hnoj, aj kepový zásobník, aj kepy neznášam. Preto som objednal hneď 5 hen takých a zase tu niekto otravuje do tých českú. Práve prišiel ďalší balíček v hodnote neuveriteľných 4 eur. Neronko by sa aj rád najedol, vieš, takže... Pozerám, že k tomu dali aj návod, čo je dobré, pretože niektorí výrobcovia sa už na to úplne serú, takže fajn. Čo tu teda máme ďalej, sme hovorili uličky, ktoré samozrejme pôjdu do koša. Máme tu nabíjačku, z ktorej jediné, čo môžem urobiť, je, že si si vyberiem trafo a spravím si, ja neviem, zobnú kevku alebo čo. Že to tiež pôjde do koša, poslali baterku. Vymrhačka 1200 mAh, 9,6 V, pekne smrdí. To asi tiež pôjde do koša popravde. Máme tu nejaký kľúčik, neviem na čo. Redukcia z malej Tamie konektoru na DIN konektor. Wow. No a teraz hľadám niečo, čo som nenašiel ani v ENL krabici. A to je vyterák hlavne. Veľmi dôležitá vec, aby ste si mohli udržiavať, robiť údržbu na vašej airsoftovej replike. Neviem, či som dement. Aha, som dement. Tu je. Máme. Malo by to prísť ku každej airsofte. No, dáme to bokom. Takže si teraz vieme niečo povedať o tom, že prečo som sa rozhodol pre túto platformu a prečo ju teraz budem aj budovať trošku. Výhodou je, že toto není vaša štandardná SIMA za 150-180 eur. Toto je SIMA Platinum, čo znamená, že tu máme rôzne vychytávky, ako napríklad MOSFETIK. Čiže už to má nejakú tú základnú elektroniku, môžete tam dať lipobatérie bez akýchkoľvek nejakých týchto, že by ste sa museli báť. No a čo ja urobím s tým je, že tam samozrejme budem dávať novú hobatkomoru, vymením hlaveň za tú, ktorá je momentálne v Dragonove, prepajkujeme na DIN konektor, samozrejme osadíme nožičky, skoupu, dáme ony, popruh dáme, no a skúsim tam napchať 140 družinu a uvidíme, že či budeme v pohode, či budeme v limitu. Takže to je všetko pre dnešný taký menší unboxing, no menší, dosť drahý pre mňa. A ja dúfam, že sa uvidíme u ďalšieho videa, kde s touto úškou budeme trpať a náleť.